11. decembra sme slávili ďalšiu adventnú nedeľu, ktorá sa nazýva aj nedeľou radosti. Vinčujem vám nový rok, aby ste mali šťastný krok, doma lásku, svornosť a všetkého hojnosť. Rádi sme vás pobavili, museli sme zrýchliť krok, pred nami je nový rok. Na tribúne tentokrát túto sviatočnú chvíľu programom spríjemnili malí vinšovníci z elokovaného pracoviska Materskej školy Hoštáky, aby potom spoločne s vedúcou oddelenia kultúry Vladimírou Jurenkovou zapálili tretiu adventnú sviecu.